Tak a ja vás vítam pri ďalšom videjku. Dneska to nebude úplne ukazovanie pavúkov, ani žiadny vlog, ale ako môžete už vidieť, že čo tu pre vás mám. Tí, ktorí ma sledujú na Instagrame, tak asi vedia, že som si tak trošku zakúpil na burze, ktorá sa konala včera. Konkrétne tuším, to bolo 7.6. alebo tak nejak 8.6. Už si to presne nepamätám, aký bol včera deň. Tak bolo tu u nás Martine burza s exotickými zvieratmi a takto. Boli tam aj niektorí youtuberi, napríklad, ja som plne zabudol, nech sa teraz volá niečo Under Spider, niečo také. Určite ho všetci poznáte. A tak ten tam bol tiež s pavúkmi. Ale ja som si kúpil z toho nožku jedného takého pana. Malo by to byť, ono tam bolo milión ľudí, takže úplne neviem, ale mala by to byť buď Scolopendra Dehany, alebo tuším ešte Scolopendra Gigas. Gigas je tá najväčšia Scolopendra, čo vlastne existuje. Ale tuším, že to je Dehany. Neviem, môžete mi keď tak napísať do komentárov, že čo to podľa vás je. Stolanoška proste, no, to je jedno. Jedno asi, jak sa volá, keď ťa to uhrieť znie, to je nič dobré, takže neplánujem to. My skúsime to dnes hrať a uvidíme. Nebojte sa, toto není finálny box. No možno to bude akože finálny box, ale ešte tam idem dávať nejaké ukryty a niečo, lebo ona sa rada zahrába a všetko možné, takže tam dám väčšiu výšku substrátu teda. A my si skúsime dať niečo nájsť. Máme tu pre ňu pripraveného takéhoto dubiaka. A uvidíme, čo urobí. Môžeme sa spotkať s dvoma reakciami. Buď sa rozbehne po ňom a zožere ho, alebo sa rozbehne preč. Čože tá... Oh. Ty môj malý diablík. Nechceš si zobrať napríklad toho švába? To by bolo veľmi dobré. Ja sa tak trošku obávam, viete? Lebo nemám s nimi skúsenosti, v živote som ho ešte nechoval. A mám skúsenosti iba s pavúkmi. Kurník. A hlavne... Skúsime hodiť teda ešte jedného. S krídlami, uvidíme, čo urobí s týmto. Ale ja nech... Tie šváby si vždycky robia, čo chcú, ja to nechápem. Mi jebe normálne. Tam choď. Oh my god. Dobre, zobrala si ho. Teraz už by nemalo byť až taká nebezpečná. Lebo neuteká preč. No ukáž sa malička. No dnes je už taká malička, ale chápeme sa. Dobre. A toto bude pre toto videjko všetko z tejto krásnej stonožky. Ja dúfam, že sa vám videjko páčilo. A my sa vidíme zase pri nejakom ďalšom videjku, keď si ju nakrmíme, alebo pri nejakom ďalšom vlogu, ale vonka prší, ako vždycky, keď sa mi stačiť vlogy, takže teraz sa to moc nedá. Ale my sa uvidíme pri nejakom ďalšom videu. A čau.